Vítam vás pri tutoriálnom videu na plugin rezidencie, kde vám vysvetlím, čo to vlastne tie rezidencie sú a ako sa vlastne vytvárajú. Rezidencie je to vlastne váš pozemok, ktorému môžete nastavovať všelijaké vlastnosti, ktoré to sú vlastne flagy, a môžete pridávať do rezidencie svojich kamarátov a vlastne tieto pozemky uchránia váš majetok pred inými hráčmi. Takže rezidencie sa vytvárajú drevenou lopatou. Sú dva spôsoby, ako sa dajú urobiť. Jeden je, že si označíte presne dva rohy. Jeden a druhý. Pravým a ľavým tlačítkom. A napíšete res, create, povedzme, reska. Je tu teraz vytvorená rezidencia reska. Vlastníkom som teda ja a nikto iný by tu nemohol otvárať dvere, používať truhlice, vôbec nič ničiť. Týmto spôsobom vlastne bude váš pozemok odtiaľto pohentiaľ. Čiže si predstavte teraz taký štvorec a v ňom vlastne, čo je vo vnútri, je váš pozemok a máte to ochránené. Druhý spôsob je vlastne podľa mňa lepší, pretože nemusíte sa trepať veľmi vysoko, ak váš dom má byť vysoký, alebo do zeme, nejaké pivnice. Preto je jednoduchšie si označiť dva rohy. Nemusíte sa trepať hore, ale môžete aj túto dole napríklad. A napíšete res, select, earth. Toto vlastne vám označí všetko od bedrocku až do výšky 256. A teraz už vlastne len vytvoríte znova rezidenciu ako normálne. Môžeme sa posunúť ku flagom. Flagy sú to vlastnosti rezidencie, ktoré môžete dávať na hráča a taktiež aj na resku. Pomocou príkazu resinfo zistíte informácie o vašej rezidencie, v ktorej stojíte. Taktiež môžete napísať aj resinfo res. Tým zistíte práve na danú rezidenciu informácie tiež. Tieto informácie vám hovoria, ak sa rezidencia volá, kto je vlastníkom, kde sa tá rezidencia nachádza, vlajky, to sú tie flagy. Môžete vidieť PvP vypnuté, rozmnožovanie ohňa, otváranie truhlíc, vybuchovanie TNT a tak ďalej a tak ďalej. Toto sú vlastne moje oprávnenia v tejto rezidencii, keďže som majiteľom, mám všetky. Tuto už sú potom všelijaké ostatné vlajky pre iných, aká je vaša rezidencia veľká a tu radnice, kde sa nachádzajú jej rohy. Dostaneme sa ku flagom a vlastnostiam. Flagy sa nastavuje res, set alebo pset. Pset znamená pre určitého hráča. Rezidencia sa volá res a teraz treba názov flagu. Flag môže byť napríklad move a teraz dáme false alebo skratku F. Nastavil som akurát, môžeme vidieť resinfo, že som tu vypol move. Všetci iní hráči okrem mňa sa do tejto rezidencie nebudú môcť dostať. Taktiež môžete vidieť, že je tu flow plus, čiže je to true, čiže voda, láva budú tiecť. Toto však sa dá vypnúť, defaultné je však ale, aby tiekla. Dá sa to vypnúť cez res, set, res ako meno rezidencie, flow, false. A teraz keď vylejem vodu, bude na jednom mieste. Môžete to využiť pri všelijakých farmách alebo mob trpkách, kde nechcete, aby vám voda tiekla. Ďalšie, jedno z tých dôležitejších, keď chcete nejakého kamaráta prizvať do rezidencie, že aby s vami mohol bývať a vlastne všetko robiť, stavať, používať truhlice, najlepšie je mu dať flag trusted, čo mu nastaví všetky flagy, vlajky. Dáme teda res,
pset pre hráča, teraz meno rezidencie, res, teraz meno hráča, flag trusted a true. Teraz mu nastavilo všetky vlajky, môžeme si pozrieť, že pre hráča tester mu nastavilo kontajner, aby mohol používať truhlice, PC, aby mohol používať kyble, portovať sa na rezidenciu. To vás portne do rohu resky. Toto môžeme nastaviť cez res tpset a v rezidencii, ktorý práve stojíte, ak je vaša, vám nastaví teleportačné miesto. Čiže teraz dáme res res a teleportne vás to na miesto, ktoré ste si zadali. Ďalej tu má use, to je na dvere, tlačítka, build, aby mohol stavať a move, aby sa mohol pohybovať. Pri odstranení rezidencie použijeme príkaz res remove res a teraz potrebujete použiť res confirm, čo vám potvrdí, aby odstranilo rezidenciu. Dúfam, že som vám vysvetlil všetko, čo ste potrebovali. Ak ešte niečo budete chcieť, napíšte do komentárov a ja vám skúsim poradiť.